Občas si to dokonca aj myslím. Eriku som to zapísala dole, začítala. Ešte mesiac a ideme. Vieš, city v rodine sú veľmi komplikované. Hlavne k najstaršiemu bratovi. Keď som vedela, či pôjdem 23. a 24. do roky. Si to. A tak ich trápi, že oni trápia teba. Ťa Len preto, že si ešte malý. Čo ty budem robiť sama? Chceš vedieť, prečo som tu ja práve dnes? Jasne. Prišiel som si vypočuť vnúčku. Mama, čo potom? Inak by som ju dnes nevidel. Cestujete preč? Dnes som vítaný. V kostole? Nehovorím o kostole. Pred mnohými rokmi, keď ste vy v tom dome ešte nebývali, som sa so synom pohádal. Koľko mám vtedy rokov? Maťo, kamaráta má. Obaja sme stratili rozum. Povedal som mu, že už nikdy nechcem vidieť. On mi to povedal tiež a viac sme spolu nehovorili. Čože je zač? Keď je vám smutno, tak mu zavolajte. A čo keď sa so mnou nebude chcieť rozprávať? Ako to viete? Neviem to, ale bojím sa toho. Nie ste trochu starí, aby ste sa báli vlastného syna? Človek môže byť starý na množstvo vecí, ale na strach asi nie. To je fakt. Ja som sa odjak živa bál pivnice. Je v nej tma. Všetko je tam také strašidelné. S množstvom tajomných vecí a čudných No ja môžov. som si v noci odmontovala kariku. Pivnice